Existuje jeden verš Biblii, ktorý je centrom všetkého. Je centrum najväčšieho poznania, aké človek sa môže dožiť a poznať na tejto zemi. Je centrum najväčšej záchrany, akú človek môže na tejto zemi zažiť. Je centrom najväčšieho poznania, centrom najväčšej lásky, centrom najväčšieho vyznania, aké Boh mohol povedať človeku. A ten verš povedal sám Ježiš, sám Pán Ježiš. Tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal život večný. A potom existuje ešte jeden verš v Biblii, jeden text, ktorý nielenže je centrom, ako ten, ktorý som citoval, ale je priam svätyňou svätých Biblie. Svätyňou svätých celého písma. Svätyňou svätých všetkých prorokov a všetkých slov, ktoré kedy Boh človeku povedal. A viete, ako začína? A prečo som presvedčený, že je to svätyňa svätých? Lebo začína takto. Ja, Ježiš. Ja, Ježiš. V celej Biblii nebudete počuť žiadnu vetu, ktorá by začala takto. Ja, Ježiš. A v celej Biblii nebudete počuť, ako Ježiš hovorí, ja, Ježiš, posielam svojho anjela, aby vám toto svedčil po zboroch, že Duch Svätý a nevesta Kristova hovoria, príď. Hovoria, príď. Všimáte si, čo tam hovorí Pán? Ja, Ježiš, a cituje, čo hovorí Duch Svätý. To je taká svätyňa svätých, že každý kresťan by zjavenie 22.16 mal čítať na kolenách. A s pláčom a s bázňou vo svojej srdci. Ja, Ježiš, som poslal svojho anjela, aby vám toto svedčil po zboroch, že duch a nevesta hovoria, prídi. To, čo hovoril Stano na začiatku, ma tak nadchlo, že som veľmi ľutoval, že som povedal, že má 10 minút. Mal som povedať, máš hodinu. Ale Stano mi povedal jedno veľké tajomstvo. Povedal, netráp sa na tým. Číňania majú skvelé podobenstvo alebo príslovie. Keď je niekto smedný, daj mu len polovicu pohára vody, aby prišiel znovu. A aby sa spriateľil s témou, aby si to začal vážiť. A ja týmto polovicou poháru chcem povedať to, že tú druhú polku pohára bude o týždeň v Brne na Durďákovej 5 o 9:30 v sobotu do obeda a nevieme, kedy skončí tá konferencia. Možno o 3, o 5, o 8, nevieme. Ale týmto vás všetkých aj na YouTube pozývam na Durďákovú 5, kde bude kázať znovu Stano Strunc. Ja budem hovoriť a budeme znovu hovoriť o svätyni svätých Biblie. Ja, Ježiš, som poslal svojho anjela. A tí ľudia, ktorí dnes kážu o vytržení, o tom príď, Pane Ježišu, to sú tí anjeli, ktorých neodmietajte. To, čo chcem dnes povedať, je veľmi silné, nadväzujúce na to, čo hovoril Stano. A pritom vám otvorene hovorím, že aj keď mi poslal to, čo bude hovoriť, ja som to vôbec neštilizoval do toho, už som to mal dávno pripravené a som videl, jak to režiruje Pán. To, čo hovoril Stano o začiatku, o ráji a tak ďalej, má ohromný význam pre našu generáciu, totiž Pán Ježiš, keď spomenul, čomu bude podobné nebeské kráľovstvo v našich dňoch, tak tomu nebeské kráľovstvo nebolo podobné nikdy predtým. A tá podoba toho nebeského kráľovstva je v tom, že bude jedného dňa podobné to nebeské kráľovstvo 10 pannám.
a 5 z nich bolo rozumných a 5 bláznivých. A ten čas, kedy jedného dňa bude podobné nebeské kráľovstvo desiatim pánám, je niečím limitované v Biblii. Nemôžete si len tak povedať, tak to bude dneska. To bolo vtedy, alebo kedy to bude. Máte tam jednu podmienku. A keď táto podmienka sa naplní, tak vtedy, pán Ježiš povedal, vtedy bude podobné nebeské kráľovstvo piatým bláznivým a piatým rozumným pánom. A to, čo bude oddelovať múdrosť a bláznovstvo tých panien, to nie je ich čistota. Lebo všetkých 10 sú pre ten symbol, ktorý na nich pán Ježiš použil, a to je panna, sú čisté. Všetkých 10 je dokonale umytých krvou baránka. Nebeské kráľovstvo je to, keď niekto v tom kráľovstve miluje Krista, poslúcha Krista a je umytý krvou pána Ježiša. A to je ten symbol tej panny, je čistý. A napriek tomu, že je v tom kráľovstve niekto umytý krvou, vládne nad ním Kristus, miluje pána Ježiša, tak pán Ježiš hovorí o ňom, že je to panna, ale je bláznivá. A ten dôvod, čo ich takto rozdeľuje na múdrych a bláznivých, je iba jedna jediná vec. Ukážem vám na to, ako sa ťahne celou Bibliou ten rozdiel medzi tým, čo delí ľudí na bláznivých a na múdrych. A začalo to v ráji, keď prišiel Boh do rája a povedal Adamovi a Eve, nejedzte z tohto stromu, lebo v ten deň, keď by ste jedli z neho, zomriete. Zomriete. A počúvajte, čo sa stalo. Po Bohu prišiel do rája had. A viete, čo urobil? Zopakoval to slovo, ktoré povedal Boh. Ale dal pred neho slovo mne. Nezomriete. Bolo tam to slovo, ktoré hovoril Boh, ale predtým tam bolo slovo ne. Nezomriete, ale Boh vie, že keď budete jesť tohto stromu, budete ako bohovia. Stano s tým začal. A ste cítili tú silu ducha, s jakým zjavením prišiel. Že ľudia, ktorí počúvajú Boha, jeho napísané slovo, prijímajú zjavenie. Prijímajú Božieho ducha. Prečo? Lebo toto slovo je duch a život. Toto slovo to nie je len poznanie nejakej múdrosti. To nie je len nejaká inteligencia. To nie sú len nejaké presvedčavé slova. Ale to je duch a život.